Dovoľte mi privítať vás na tlačovej konferencii po zápase FC Nitra Zlaté Moravce. Vítam na tlačovej konferencii oboch trénerov, pána Jarabka i pána Jurkemika. Ako by vás zvykom, odovzdávam slovo najprv trénerovi Zlatých Moraviec. Nech sa páči, aby zhodnotil zápas. Tak dneska v nefutbalovom počasí naozaj, keď fúka veľmi silný nárazový vietor, ihrisko hrbolaté, čiže tam tá kombinácia viazla z obidvoch strán. Bol z našej strany ešte jak tak, ale tam potom po zranení Farkaša sme museli preskúpiť. Troška sme zmenili systém a naozaj ten vstup do druhého polčasu sme mali špatný, Nitra to využila a teda my sme vlastne nedokázali, neviem, či sme dneska vystrelili na bránu a keď nevystrelíte na bránu. Čiže ja sa môžem ospravedlniť našim fanúšikom verní, ktorí sem prišli za takýto výkon a čo som pri Muse ešte myslím, že taký slabý výkon nepodali. Ďakujem za vaše hodnotenie. Odovzdám slovo pánu Jurkemikovi, nech sa páči. Tak samozrejme, ja som rád, že sme tretí zápas pod mojou taktovkou vyhrali doma, aj keď tesne 1-0, ale ja si myslím, že hráči ukázali veľkú vôľu po víťazstve a to víťazstvo my si zaslúžili. Bolo tam nasadenie, samozrejme, to počasie trošku ovplyvnilo hlavne tie prihrávky, áno, hlavne tie finálne prihrávky, tam sme trošku chybovali, ale ja si myslím, že sme si dosť vytvorili príležitosť na to, aby sme dali nejaké góly, dali sme jeden gól, 1-0 sme vyhrali. A pre nás to je dôležité víťazstvo z toho dôvodu, aby sme nepadli niekde dole tam a nezamotali sa o záchranu. Takže ja sa teším z toho, gratulujem chalanom k víťazstvu a dúfam, že ideme ďalej. Ďakujem pekne za úvodné zhodnotenia. Nech sa páči, otváram priestor pre vaše otázky. Ja som pána Domáca opýtať, duo Kolár, Suma, viacejkrát spolupracovali, bola to náhoda, alebo nejaký váš pokyn, alebo sa rodí nejaké nové duo? Nie, tak ja chcem tak, aby sme hrali po krajoch, to znamená, my tie kraje máme rýchle a Suma ešte, tá komunikácia ešte nie je na takej úrovni, aby mu zakričali, ja neviem, že do strany, aby dával tie lopty. Snaží sa to dávať do stredu a si myslím, síce jedna mu vyšla, ale viacerí tam boli pokazené, ale ako keď sa lepšie aklimatizuje a samozrejme trošku bude vedieť aj niektoré slova po slovensky, tak si myslím, že tá spolupráca bude ešte lepšia. S celým ústom, nie len s Kolárom, ale s celým ústom. Ďakujem.